Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Vítajte, milovaní bratia a sestry. Znova sme spolu, vďaka Bohu, a sme spolu aj v prítomnosti Božej. Môžeme hovoriť tak, ako nám ústa narástli, ako sa hovorí však našim jazykom. Ja sa vám priznám, že ja si na slovenskej omši tak oddychnem, pretože na anglickej svätej omši sa strašne trápim. Musím povedať to V a F a R a normálne som spotený na konci každej omše, unavený a tuto si oddychnem. Aké je to krásne modliť sa materinským jazykom a chváliť Pána Boha. Svätá omša dnes je obetovaná za zosnulého Janka Krivdu od rodiny Krivdovej. Nech Pán Boh príjme jeho dušu do večnosti. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo sa. Pane a Bože náš, pomáhaj nám, aby sme ťa radosne a oddane uctievali, lebo trvalé a dokonalé šťastie dosiahneme iba vtedy, keď budeme vždy slúžiť Tebe, pôvodcovi všetkého dobra. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Malacháša. Hla, blíži sa deň, ktorý plane ako pec, a všetky namyslení, namyslenci a tí, čo páchajú neprávosť, budú ako plevy. Deň, ktorý prichádza, ich spálí, hovorí Pán zástupov, a nenechá z nich ani koreň, ani výhonok. Ak vám, čo
čo sa bojíte môjho mena, vyjde slnko spravodlivosti. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Solunčanom. Bratia, sami viete, ako nás treba napodobňovať, lebo sme nežili medzi vami neporiadne, ani sme nejedli niečí chlieb zadarmo, ale vo dne v noci sme ťažko a namáhavo pracovali, aby sme nikomu z vás neboli na ťarchu. Nie, že by sme na to nemali právo, ale chceli sme vám seba dať za vzor, aby ste nás napodobňovali. Veď aj keby sme boli u vás, prikazovali sme vám toto. Kto nechce pracovať, nech ani nie je. Lebo počúvame, že medzi vami niektorí žijú neporiadne, nič nerobia, iba sa zháňajú za zbytočnosťami. Takýmto prikazujeme a vyzývame ich Pánu Ježišovi Kristovi, aby pokojne pracovali a tak jedli svoj chlieb. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď niektorí hovorili o chráme, že je vyzdobený krásnymi kameňmi a pamätnými darmi, Ježiš povedal: prídu dni, keď z toho, čo vidíte, nezostane kameň na kameni. Všetko bude zborené. Oni sa ho pýtali: učiteľ, a kedy to bude? Aké znamenie? Aké bude znamenie, keď sa to začne diať? On odpovedal: dajte si pozor, aby vás nezviedli, lebo prídu mnohí a v mojom mene budú hovoriť: to som ja, a ten čas je už blízko. Nechoďte za nimi. A keď budete počuť o vojnách a nepokojoch, neľakajte sa.
Toto všetko musí prísť predtým, ale koniec nebude hneď. Potom im povedal, národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Budú veľké zemetrasenia a miestami hlad a mor. Budú hrôzy a veľké znamenia na nebi. Ale predtým všetkým položia na vás ruky a budú vás prenasledovať, vydajú vás synagógam a uväznia vás, budú vás vláčiť pred kráľov a vladárov pre moje meno. To sa vám stane, aby ste vydali svedectvo. Zaumiente si teda, že nebudete dopredu premýšľať, ako sa brániť, lebo ja vám dám výrečnosť a múdrosť, ktorej nebudú môcť všetci vaši protivníci odolať ani protirečiť. Budú vás zrádzať aj rodičia, bratia, príbuzní a priatelia a niektorých z vás pripravia o život. Všetci vás budú nenávidieť pre moje meno, ale ani vlas sa vám z hlavy nestratí. Ak vytrváte, zachováte si život. Počuli sme slovo Pánovo. Poďte, chlapci, do kina. Národ postane proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, budú veľké zemetrasenia, miestami hlad a mor, budú znamenia na nebi, položia na vás ruky, budú vás prenasledovať. Či sa toto Božie slovo nenapĺňa práve v týchto časoch? Takže už bude koniec sveta? Či sa toto Božie slovo nenapĺňalo aj pred 20 rokmi? Nebolo to takisto? Či to nebolo takisto pred 50 rokmi, pred 100 rokmi? Ja si neviem, milovaní bratia a sestry, predstaviť, čo museli prežívať naši predkovia, ktorí na Slovensku teda boli všetci katolíci, silní katolíci, obrovská úcta ku kňazom, skoro každý mal, teda každý mal kríž, v školách kríže, všetci boli katolíci, ešte aj po vojne, a zrazu prišla nová ideológia, začali zabíjať kňazov, zatvárať kňazov, zabíjať kňazov, sestričky, zrušili všetky kláštory. No ja si myslím, že ľudia museli byť úplne v šoku, že čo sa to deje. No, keď si vtedy nemysleli, že bude koniec sveta, tak už hádam neviem kedy. Keď tá generácia, ktorá mala v obrovskej úcte kňazov a zrazu na školách sa začalo učiť, ja si to veľmi dobre pamätám, ako sme sa my učili na občianskej náuke, že najväčšie zlo na svete je katolícky farár. Nám to pani učiteľka vysvetlila. Zapamätajte si, deti, všelijaké sú zlá, všelijakí sú podvodníci a tak, ale najväčší podvodník a najväčšie zlo je katolícka cirkev a katolícky farár. V tomto som ja vyrástol, aj som tomu veril niekoľko rokov. No a toto sa stalo na našom Slovensku, ktoré bolo tak silno katolícke. Takže každá doba má svoje problémy, svoje ťažkosti a toto Božie slovo sa naozaj môže sťahovať na každú dobu. Ale Pán Ježiš nám nechcel povedať týmto Božím slovom, že bude koniec sveta. Práve že naopak povedal, niektorí budú hovoriť, a už je to tu. A povedal, nechoďte za nimi, ani ich nepočúvajte, falošných prorokov. Pretože nikto nevie, ani ja ako človek, Pán Ježiš hovorí, ani ja ako človek neviem, len môj nebeský Otec vie. A príde to kedy a ako? Ako blesk z jasného neba. To nebude nikto ani tušiť. Kto tuší, to je už dôkaz, že je od zlého. Pretože nebude nikto tušiť. To príde ako blesk z jasného neba. A preto tie všelijaké kupovania múky a ryže a zásoby, samozrejme, ak sa niekto zásobuje, lebo si myslí, že bude finančná kríza, to je jedna vec, ale ak sa niekto zásobuje, lebo si myslí, že bude už koniec sveta, tak to je druhá vec. Koniec sveta nikto nepozná. Nuž, milovaní bratia a sestry, aby sme vnikli do tohto evanjelia, ktoré je veľmi múdre, aby sme aj pochopili, že čo nám chce vlastne Pán Ježiš povedať týmto všetkým. Určite nám nechce povedať, že ide byť koniec sveta, pretože to by sme mali byť pripravení naozaj každý deň. Ten môj osobný koniec môže prísť každý deň, to je jasné však. Ale čo nám chce povedať? Nuž, začal by som tým, keď vám porozprávam, ako som sa zalúbil. Tu som stál v roku 2014. Prvýkrát v Svätej Zemi na Olivovej hore. Túto fotku som spravil ešte so starým Samsungom 2014 a som sa zamiloval do Svätej Zeme. A odtedy mi táto láska trvá.
Krajina, v ktorej žil Pán Ježiš, kamene, rastliny, ktorý sa dotýkal Pán Ježiš, miesta, ktorý sa kadiaľ kráčali jeho nohy. Nuž, pohľad z Olivovej hory je úchvatný a rovno pred sebou vidíme chrámové námestie. Aj Pán Ježiš, keď sa pozeral na to, tak bol uchvátený tak, ako aj všetci pútnici. Každý Izraelita sa snažil raz za rok prísť na toto miesto. Môžeme si zhruba predstaviť, ako to asi mohlo vyzerať za čias Pána Ježiša. To je ten istý pohľad, ale pred 2000 rokmi, ale v mysli umelca. Raz do roka prichádzali s chvejúcim sa srdcom, aby prišli pozdraviť Pána Boha zástupov a boli uchvátení z toho krásneho miesta aj Jozef a Mária, ktorí takto z Olivovej hory zostupovali raz do roka a išli smerom ku chrámu. V súčasnosti toto uchvatné miesto, teda v súčasnosti, toto je ešte minulosti však, do chrám. Pozrite sa, aké to je veľké. Pozrite sa, aké to je, bratia a sestry, veľké. V súčasnosti, za chvíľku vám ukážem fotku z drona, ale aby ste si vedeli predstaviť, aký je chrám veľký, tak myslíte si, že je väčší, ako je tá obrovská pyramída, ten div sveta, však div sveta, pyramída v Egypte. Všetky tri pyramídy by bez problémov vošli do tohto priestoru. Všetky tri. Predstavte si ich, tu ich máme. Všetky tri sa zmestia ako nič do Jeruzalemského chrámu. Tu máme Jeruzalemský chrám, alebo teda zbytky z neho, len to nádvorie. V súčasnosti, tuto to máme v minulosti, tak si zoberte, aké to muselo byť. Obrovské. Obrovské. To je tá fotka z dronu. Len zo pár údajov. Začali ho stavať, keď Jozef a Mária, rodičia Pána Ježiša, mohli mať okolo 20 rokov, mladíci. Pán Ježiš ešte nebol na... Pán Ježiš teda bol už na svete, už bol maličký. A maličký chlapček. A dostavali ho približne za 8 rokov. Pracovalo na ňom 100 tisíc robotníkov. 100 tisíc robotníkov ho stavalo. Rozmery sú obrovské. Napríklad len táto kolonáda, ktorá je tu, ona znútra mala stĺpy. Tie stĺpy mal každý výšku 12 metrov a bolo ich 40 len v jednom rade. Tie rady boli 4 a dokonca bola ešte dvojposchodová tá kolonáda. Na jednom poschodí, na druhom poschodí. A to je len jedna. Ďalšiu sme, to je kráľovská, takzvaná kráľovská. Tuto potom sme mali Šalamúnovo stĺporadie, to ide tuto vpravo. Potom je kolonáda aj z tejto strany, aj z tejto strany. Všade dookola. Výška, len samotná výška tohto umelého násypu, ktorý museli vyrobiť, má tiež zhruba ako 10 až 12 poschodová budova. To je len výška, aby sme sa dostali hore do chrámu, na to námestie. Tuto napríklad vidíme najväčší kameň, ktorý bol použitý pri stavbe chrámu. A je to doteraz najväčší aj kameň, aký doteraz sme našli. Najväčší opracovaný, ľuďmi opracovaný kameň. Tie kamene v pyramídach pri Gíze sú len také no, kocočky oproti nemu. Tento kameň má približne dĺžku 15 metrov, hĺbku tiež 15 metrov, výšku 3 metre a váži skoro 600 tón. Taká obrovská vec. A to je len jeden kameň, z ktorého bol postavený Jeruzalemský chrám. Dá sa aj navštíviť, pretože jeden múr, viete, že ostal z Jeruzalemského chrámu, ten múr Nárekova. A tam sa ide do podzemia, kde je najhlavnejšia súčasná synagóga židovská a tam v tom podzemí je odkrytý tento kameň. No, svätyňa, ktorá bola uprostred chrámu, bola zvláštna stavba a túto svätyňu stavali rok a pol iba kňazi, pretože sa nesmeli kameňov dotknúť žiadne iné ruky, len kňazské ruky, posvetené kňazské ruky a pracovalo na tom 1000 kňazov, čiže všetci kňazi z Izraela, 1000 kňazov stavali svätyňu. A aj v dnešnom evanjeliu sa spomínajú nádherné kamene, votívne dary. Ono to bolo všetko oblepené zlatom. Ľudia tam prinášali všetaké nádherné predmety, ktoré potom sa zavesili na bránu, túto nad svätyňou. Samozrejme, že veľmi dôležitá vec v chráme bola tzv. Menora, čiže svietnik. Tento je pred parlamentom, ale nejaký taký podobný svietnik. Ten bol tiež z čistého zlata, vážil okolo 200 kg a bol teda veľmi posvetný.
chráme. Nuž, vráťme sa späť na toto miesto, z ktorého pred 2000 rokmi by sme obdivovali nádheru chrámu. No ale keď pôjdete so mnou dole, tak asi za 5 minút, za 7 minút, po pravej strane budeme vidieť čupieť takýto maličký kostolíček, ktorý je v tvare slzy, nazýva sa Dominus Flevit, čiže Pán plače. Pán plače, Dominus Flevit. A je to presne miesto, z ktorého sa Pán Ježiš pozeral na Jeruzalemský chrám, plakal nad Jeruzalemom, pretože oznámil proroctvo, ktoré on vedel ako Boh, že za 40 rokov neostane kameň na kameni a všetko bude zničené. Keď vôjdete do toho kostolíka Dominus Flevit, tak namiesto steny je tam takéto sklo a krásne vidno, my sme tam mali aj svätú omšu a celú svätú omšu som mohol vidieť, ako sa Pán Ježiš pozeral na mesto. Však? Takýto pohľad mal tam. Vidíte to? Tá zlatá kupolka, to je mešita, ktorá stojí na území dnešného chrámu. Na tejto fotografii môžeme vidieť už zničené mesto a cisára Týta, ktorý s vojakmi odnáša ten svietnik z chrámu a odnáša si všetky poklady. Ako som vám raz spomenul, že keď zničili Jeruzalem, tak totálne klesla hodnota zlata na trhu. Zlato nemalo žiadnu hodnotu, pretože ho bolo strašne veľa, pretože to všetko sa zrazu dostalo do obehu, čo oni ukradli z chrámu. No, Pán Ježiš nám teda dnes oznamuje, ja dám tento obrázok, pretože mi tak pripomína, ako sa Pán Ježiš pozeral na mesto, ktoré bude zničené. A Pán Ježiš nám oznamuje, že pozrite sa, všetko toto bude zničené. A budú strašné vojny. A budú zemetrasenia. A budú prenasledovania. A toto sa bude diať neustále a neustále a neustále v histórii. Pretože my tu na svete žijeme ešte ako keby sme boli iba v maternici. Ešte nemáme skutočný život. Ten bude až keď sa narodíme. A ten pôrod, ten prechod z tohto sveta do budúceho takisto bolí, ako bolí aj normálny pôrod. Jednak mamičku, rodičov, to by sme mohli povedať, to je Boh. Pána Boha to tiež bolí, pretože Ježiša Krista, ten pôrod do neba, aby sme my mohli byť zrodení do neba, stál strašne veľké utrpenie na kríži. Ale zároveň ten pôrod bolí aj nás. Všetci teda lekári sa určite zhodnú na tom, že dieťatko musí prežiť úplne šokové veci, keď sa dostáva von na tento svet. To sú šoky pre to bábätko. A aj fyzickú bolesť, že vraj cíti obrovskú, keď sa tlačí von na svet. Takže to je veľmi dobrý obraz práve toho, ako sa my dostávame na to Božie svetlo, do toho krásneho sveta, ktorý nás čaká. A je to pôrod. Sú tam mnohé bolesti. A teraz, keď Pán Ježiš, viete, sedel tu a videl neodvratné spustošenie a krv a pláč. Nemohol tomu on zabrániť. Nemohol tomu, prosím vás, zabrániť. Ako Boh, jasné, že tomu mohol zabrániť. Ale vo svete je to tak nastavené a Pán Boh to tak nechal, hoci to mohol zmeniť, že prechádzame utrpením, cez ktoré rastieme. A Pán Ježiš povedal dva dôvody, prečo je utrpenie. A to je vlastne posolstvo dnešného evanjelia. Nie, že bude koniec sveta, ale posolstvo je úplne inde. Prvý dôvod. Len keď je bolesť, utrpenie, tragédia, kresťan môže účinne vydávať svedectvo. Ja nemôžem vydávať svedectvo kresťana, keď v obývačke na kresle si sedím a popíjam si whisky a spokojný som. O čom svedčím vtedy? Tak svedčím o pohodičke, však to je super. Ale keď je nejaký nepokoj, keď ľudia sú nervózni a možno až nazúrení okolo a kresťan je tam prítomný s Ježišovým pokojom, tak to je svedectvo. Nejaká hádka, kričia, všetci zúria. To je miesto pre kresťana, ktorý môže vtedy vydať svedectvo, pretože vtedy kričí tým, že je iný, tým, že má Kristov pokoj. Alebo keď ľudia smútia, sú nešťastní, alebo stále iba všetko vidia v tých čiernych farbách, všetko je čierne, tak vtedy je tam kresťan, ktorý má hlboko v srdci Ježišovú radosť a Ježišovú nádej a môže svedčiť. Alebo keď je naozaj nejaká tragédia, buď vojna, alebo choroba, alebo niečo také, vtedy je to úplne špeciálne miesto vyhradené pre kresťana, aby tam mohol poslúžiť, aby tam jeho ruky sa dotýkali. Ruky, ktoré vyrastajú zo srdca, však ruky vyrastajú zo srdca, aha.
Takže tam sú kresťanové ruky. Čiže v ťažkostiach vydávame svedectvo. V ťažkostiach, veď ako to bolo aj u nás. Tí kňazi, no, ako som vám už povedal, v škole ma učili, že najväčšie zlo je farár. Ako som povedal, ja som tomu aj chvíľu veril. A potom som spoznal kňazov, ktorí boli väznení počas komunizmu. Boli väznení. A zistil som, akí sú to hrdinovia, koľká láska je v nich. Pamätáte si to, ja to nechcem opakovať, ale jednému som hodil kameň do hlavy, keď som bol puberťák pojašený a chcel som ukázať kamarátom, že aký som frajer. A zhodou okolností som potom išiel na spoveď, akurát tam bol ten kňaz. Usmial sa na mňa, nič mi nevyčítal, ani nepripomenul tú situáciu. Pritom veľmi dobre vedel, že som to ja, lebo iba tak povedal s úsmevom, že no my sa poznáme však. Ale nepovedal prečo. S veľkou láskou ma prijal. A mne sa úplne roztopilo srdce, keď som videl, že koľká láska. Ale viete, keby som mu nehodil ten kameň do hlavy, keby tam nebola takáto hlúposť, takéto zlo, lebo to je zlo, nie? Není to zlo zobrať kameň a hodiť ho farárovi do hlavy. Keby tam nebolo to zlo, tak ja by som v živote nezažil svedectvo milujúceho kňaza. Teda nezažil by som takéto svedectvo milujúceho kňaza. Čiže preto Pán Ježiš nám aj oznamuje, že budú ťažké veci. Bude zlo. Bude zlo. Ale toto je priestor, kedy sa ukazuje svedectvo Ježišových ľudí. Či sú to kňazi, ockovia, mamičky, chlapci, dievčatá, Ježišových ľudí. Na druhý dôvod, a prečo to Pán Ježiš hovorí, je: nebojte sa, ani vlas sa vám nestratí z hlavy, ja vás ochraním, ja to mám všetko pod kontrolou. Milovaní bratia a sestry, o týždeň budeme oslavovať Krista Kráľa, môj asi najobľúbenejší sviatok, Krista Kráľa. Je to sviatok, kedy ohlásime celému svetu, že Pán, Kráľ, má všetko pod kontrolou. On nie je králik, ktorému sa všetko vymklo z rúk, ako si to niekto myslí. On je kráľ, ktorý má všetko pod kontrolou. Aj tento svet. Boh nie je lúzer, ktorý stvoril nejaký nedokonalý svet a všetko sa mu to vyšmyklo z rúk. Kráľ kráľov to má pod kontrolou. Ale má to pod zvláštnou kontrolou, pretože je to kráľ, vidíte, s trňovou korunou. On je s nami v tom utrpení. On je prvý, ktorý ho prijíma. Pozrite si, že rovno vedľa tej kaplnky, kde Pán Ježiš sedel, teda tam nebola vtedy kaplnka, ale miesta, kde on sedel, pozeral sa na Jeruzalém a plakal, rovno vedľa tej kaplnky je tento strom, z ktorého bola zobratá trňová koruna. Vidíte tie trne? Takéto. Nedajú sa ani zlomiť, to je klince. A je to veľmi masívne. Rovno tam, zhodou okolností, to tam je. Pretože Kristus, trňový kráľ, bude prvý, ktorý bude trpieť za nás, ale on má všetko pod kontrolou. Chcel by som vám to demonštrovať na tomto prípade, ktorý je pre nás Slovákov veľmi silný, však pred mesiacom, keď sa stala nehoda na Zochovej, tuším, sa to tak volá, na zastávke. Tak ako to má Kristus pod kontrolou? Jedna naša farníčka, pozerám sa, či je tu, ale ju nevidím, takže o to lepšie, že ju nevidím, lebo môžem byť slobodnejší. Tak práve ten deň, keď sa to stalo, to znamená v nedeľu, my sme tu mali svetú omšu, skončila svetá omša, na Slovensku bolo vtedy 9 večer, bolo to tesne niekoľko minút predtým, ak sa stala táto havária, tak ona tu ešte sedela v kostole a modlila sa, pretože dostala také vnuknutie od Pána Boha, že nepodceňuj anielov. Vtedy sme mali práve anielov, pamätáte si. A nejak tak cítila v srdci hlas, že nepodceňuj anielov. A začala sa modliť k anielovi strážcovi za svoje, ako sa to povie, počkajte, synovec a neterka, hej, za synovcov neterky. No. Tak sa modlila dvaja, neviem, či to boli synovci, neterky, už si nepamätám, dvaja. Modlila sa za týchto dvoch. Tí jej prišli na rozum. Z ničoho nič. Tu v kostole jej prišli na rozum, tí dvaja, študenti na vysokej škole. A modlila sa k anielovi, strážcovi, za nich, tu. Oni vám zmeškali autobus, tuto, a vyhli sa tejto tragédii, pretože presne mali byť tam a čakať na nasledujúci spoj. Presne tam mali stáť a presne ich malo zrovnať auto zo zemou. Lenže vďaka modlitbe tejto ženy akurát zmeškali autobus a prišli tam už neskoro.
Kristus má všetko pod kontrolou. Ale to vďaka vám, bratia a sestry, že ste vnímaví na jeho vnuknutia. Vďaka vám. Pozrite si, čo ona vymodlila. No a čo tí chudáci piati? Čo tí chudáci piati? To Kristus nemá pod kontrolou. Čo tí chudáci piati? Otec Damian, františkanský kňaz, kapucín, krátko po tejto tragédii mal svetú omšu. Myslím, že to bolo o týždeň, v nedeľu však. Možno ste to aj počuli. Na svetej omši v Bratislave v kapucínskom kostole potom sa tak zvážnil a povedal, že bratia a sestry, viete, čo sa tu stalo. Ale verte Bohu, že náš Pán má všetko pod kontrolou. Predstavte si, že ja som akurát išiel okolo. Akurát ma tam Boh poslal, keď to auto s opitým vodičom vrazilo do detí a zabilo ich. Ešte boli živé, keď som k ním dobehol a každému jednému som udelil sviatosti zomierajúcich. Každému jednému z tých piatich som udelil rozhrešenie, plnomocné odpustky zomierajúcich sviatosti, takže je isté, že tie deti išli rovno do neba. Kristus má všetko pod kontrolou. A dnešné evanjelium nám chce povedať túto veľkú pravdu. Áno, budú tragédie, budú. Aj takéto ešte aj v budúcnosti budú tragédie. Ale my sme tu Ježišovi učeníci na to, aby sme svedčili, že Pán sa o nás postará a že sa oplatí v Neho veriť a zložiť na Neho celý svoj život. Amen. Prosím, povstaňme a vyznajme vieru v Krista Kráľa, na ktorého sviatok sa už týždeň budeme teraz chystať. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, veľa z toho, čo predpovedá dnešné evanjelium, sa už deje a ľuďom prináša utrpenie. Slobodný, dôstojný a pokojný život zostáva pre mnohých len nesplneným želaním. Preto sa s dôverou modlíme za celý svet a volajme. Volajme, Spasiteľ sveta, zmiluj sa nad nami. Pane, zbav svojich veriacich z úzkosti a strachu a naplň ich radosnou nádejou na Tvoj slávny príchod. Spasiteľ sveta, zmiluj sa nad nami. Pane, daj, aby každý človek svojou prácou alebo utrpením tvoril hodnoty pre seba i pre dobro blížnych. Spasiteľ sveta, zmiluj sa nad nami. Pane, chráň krajiny pred živelnými pohromami, pred hladom a chorobami. Spasiteľ sveta, zmiluj sa nad nami. Pane, upevňuj v láske rodiny našej farnosti, aby nepovstali deti proti rodičom a rodičia proti deťom. Pane, udel silu a útechu všetkým, ktorí musia znášať súženia pre Tvoje meno. Pane, udel večnú spásu všetkým zosnulým, ktorí verili a dúfali v Teba.
Pane Ježišu, vyslíš naše prosby, pomáhaj nám statočne plniť úlohy povolania a daruj nám milosť vytrvalosti až do konca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu všemohúcemu. Prosíme ťa, Pane, daj, aby nám obeta, ktorú ti prinášame, pomáhala žiť pre teba a získala nám večnú blaženosť skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim, hore srdcia, máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče Všemohúci a Večný Bože. Lebo Tvoj Syn sám prijal smrť, aby nik z nás smrti nezahynul. On sám sa rozhodol umrieť, aby sme všetci večne žili s Tebou. Preto ťa spolu s anielskými chormi chválime a radosne vyznávame. Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku.
hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske. V jednote s naším pápežom Františkom, s naším biskupom Michalom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svojho služobníka Jána, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže sa stal podobný Tvojmu synovi v smrti, daj mu účasť aj na jeho zmrtvých staní. Pamätaj i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, na ktorých si v mesiaci november obzvlášť spomíname, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätým Cyrilom a Metodom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa spoločne slovami Pána Ježiša. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný.
265. Modlíme sa. Pane, prijali sme sviatostný pokrm a pokorne prosíme, aby obeta, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a k blížnemu skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosím, ešte si sadkajte na chvíľku. Prečítame buletín. Milí bratia a sestry, takže tento týždeň budeme takmer všetci kňazi z našej arcidiecézy plus ešte dieceza Kamloops na študijno-duchovnom pobyte v Harrisone. Vlastne bude to utorok, streda, štvrtok, tu nebudem 3 dni. A sväté omše budú slávené presne ako sú napísané v rozpise, tak ich budem sláviť spolu s ostatnými kňazmi tam na tom mieste, kde máme študijný pobyt. Čiže zajtra ráno ešte bude o 8. svätá omša anglická, no a potom nasledujúca bude až v piatok naša slovenská svätá omša večer. Aj tento rok naša farnosť organizuje adventný Christmas hamper, neviem, či to viem správne podať, Andrejka by to vedela lepšie však. No, košík sa nachádza vzadu vo vestibule a je tam taký zelený plagátik, kde je to všetko vysvetlené, takže nech sa páči, vy to poznáte, každý rok túto aktivitku, tak chcem iba pripomenúť, že to máme aj tento rok a ďakujeme vám zo srdca za vašu štedrosť. Včera tu bola jedna rodinka zo Sietlu, ktorí nás pravidelne pozerávajú každú nedeľu, aj teraz ich pozdravujem srdečne, a doniesli tiež do tohto hampera, či čo to je, tak tam doniesli čisto nové vetrovky a všelijaké veci, pretože manžel pracuje v Microsofte a to je vlastne, dá sa to nejak zohnať zadarmo odtiaľ. Tak vďaka Bohu, že môžeme to zase posunúť ďalej ďalším a ďakujeme aj im. Budúci piatok bude po slovenskej svätej omši katechéza pre dospelých.
Pripomínam, prosím, že v decembri, druhý víkend, budeme mať sobotu aj nedeľu ten tradičný Kraft Bacon Sale od 9. do 3. sobotu, nedeľu, druhý víkend decembri. No ešte veľmi pekná radosná správa rodine Beňačkových, ktorí tiež medzi nás chodia a z ďalekého Čilivaku, tak sa im narodilo tretie dieťatko. Srdečne im blahoželáme, myslím, že včera alebo predčerom, asi včera, dcera Sárinka. A obidve, vďaka Bohu, aj mamička, aj princeznička sú v poriadku a už sa tešia na krst v našej farnosti. My sa tešíme tiež na ne. Prosím, spomeňme si aj na túto rodinku v modlitbe. Zo srdca sa chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste prišli na svätú omšu. Veľmi si to vážim, veľmi si to vážim. Všetky tie kilometre, zápchy a neviem čo, šeličo. Mali sme teraz zase sčítanie, povinné sčítanie ľudí v kostole, tak som to tu sčítaval po dve nedele. A vyšlo nám to teda oveľa menej ako v lani, oveľa menej. Nejako sa scvrkávame. Tak o to viacej sa chcem poďakovať vám, ktorí chodievate, prekonávate tie vzdialenosti a hádam, s Božou pomocou sa to zase obráti a pôjde to k dobrému, aby ste lebo potom by bolo treba vymeniť farára, aby prišiel taký, ktorý dokáže naozaj pritiahnuť tie duše k Pánu Ježišovi a ku Kristovej cirkvi. Ale zatiaľ, kým som tu, tak sa teším, že som tu a možno, že sa nám to s Božou pomocou zase obráti a bude tento krásny, nový, opravený kostolík sa bude plniť a nie vyprázdňovať. Toto je aj posolstvo, ktoré by som chcel venovať éterom aj tým, ktorí nás sledujú a ktorí možno ešte sa tak rozhodujú. Prídem, neprídem, možno sa dneska rozhodli, prídem. No, príjmite prosím požehnanie. Pán s vami. Nech vás aj vašich drahých láskou obdarí, na každom kroku života ochráni a žehná všemohúci a dobrý Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Prajem vám požehnaný a krásny deň aj týždeň prípravy na Krista Kráľa.